Postaviť dom nie je žiadna sranda. Vybrať firmu, materiál a všetko dobre spočítať. Rozhodli sme sa, že vám to uľahčíme. Pošlite nám svoj projekt a my vám to spočítame do poslednej tvárnice. Poradíme vám, aký úsporný a komfortný dom môžete mať. Zavolajte, no alebo nevolajte a pošlite nám svoj projekt mailom. Na čo čakáte? Vy ho máte na papieri. Tak ho proste zabalte a pošlite nám ho. A my vám to spočítame. Najvýhodnejšie. Dostanete takú ponuku, ako nikde inde nedostanete. A to vám podpíšem. A pretože v každej reklame býva hudba, tak my vám tiež zahráme. A